Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo a moci sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás všetkých pozdravujem a ďakujem, že ste prijali ďalšie pozvanie teda na štúdiu alebo uvažovaniu nad učením svätého Ignáca Briančaninova. A ono je ťažko nájsť správny nejaký názov pre tieto naše stretnutia, pretože skutočne tu sa to volá, alebo z praktických dôvodov, že je to book study, štúdium kníh. Ja to osobne volám, že ako formačné stretnutia, ale v skutočnosti ide o posadenie sa k nohám toho svätého, danie sa do polohy učeníkov a spolu načúvať jeho slovama a zdá preniknúť do tej múdrosti, ktorú nám sprostredkováva. A je, ak toto dokážeme urobiť, tak začnú sa diať veci v nás, ktoré ovplyvňujú aj ľudí okolo nás. Nie je možné takto sa pristaviť pri učení svätých, aby nedošlo k nejakej zmene. A ja som bol tento posledný nejak týždeň doslova ani nestiam odpovedať, doslova zahltený rôznymi e-mailami a otázkami, ale nie od vás, ktorí si na stretnutí, ale už nejak neviem, ako sa dopatrali s mnohými veľmi dobrými otázkami alebo žiadosťami o pomoci v duchovnej oblasti. A človeku až také zimomriavky prebiehajú, že ako Pán Boh koná, a znovu také potvrdenie, že aký veľký vplyv majú títo svätí, ak ich začneme študovať na náš duchovný život, ako dokonca vedú k určitému prebudeniu. A tak aj preto chcem ešte znovu takto poďakovať tým, ktorí sú patroni na podcaste, lebo týmto svojou podporou skutočne urýchľujete mnohé, pomáhate urýchliť mnohé nejaké zamýšľané projekty a potom to stále nám sa tak myslím, že keď sa niekto takto ozve, tak si uvedomím, že to, že azda sa to dostalo v ten pravý čas tomuto človeku, že proste bolo spôsobené i vašou štedrosťou. Takže máte účasť na týchto dobrodeniach duchovných, ktoré tí spomínaní ľudia nejak zažili, lebo sa im dostalo. Všetkým ďakujem pre všetkým smatanovým, ktorí za vašu štedrosť a za to, že ten projekt sa môže hýbať, pretože musíme si priznať, že tieto veci, ako publikovanie takýchto vecí je, nejde o bestsellery a nikdy bestsellery nebudú. A to, že je možné to produkovať na takom malom trhu, ako je Slovensko, tak to je, je to skutočne možné len kvôli vašej podpore. Tak ja som zo srdca vďačný a som rád, že to prináša mnohým ovocie. Ale poďme už späť k Briančaninovi. Dnes dúfajme, že dokončíme tú kapitolu o
farizejstve, o farizejovi. Sme na strane 49. A Svätý Ignác Briančinus sa venuje trošku takému hroznému následku posudzovania na našu dušu. Hovorí, hriech posudzovania je taký protivný Bohu, že je nahnevaný a odvrácia sa dokonca aj od svojich spravodlivých, keď si dovolia súdiť svojho blížneho. Odoberá im milosť Svätého Ducha, ako to vidíme v mnohých príkladoch zachovaných cirkevnými autormi pre správne poučenie kresťanov. Žiadna spravodlivosť nedáva človeku právo súdiť brata, ktorý zrešil, pretože Boh môže dať tomuto bratovi pravú spravodlivosť, ktorá je omnoho skutočnejšia, než akú sme schopní sami dosiahnuť. Môžeme byť spravodliví iba v Božej pravde, ale keď súdime nášho blížneho, odmietame túto Božiu pravdu a nahrádzame ju svojou, čo je znakom farizejstva. Ten, kto súdi iného, uzurpuje si úlohu Boha, ten jediný má právo súdiť svoje stvorenie a súdiť živých i mŕtvych posledný deň. Úctyhodný Jan Sebaický o sebe povedal. Keď som žil na púšti ďaleko monastiera, prišiel ma navštíviť istý brat. Spýtal som sa ho, ako sa darí otcom a bratom v monastieri. Odpovedal, že sa im vďaka mojim modlitbám darí veľmi dobre. Potom som sa ho spýtal na jedného z mníchov, o ktorom išla istá zlá klebeta. Odpovedal mi, ver mi otče, ten mních žije stále rovnako. Keď som to počul, povedal som och. A hneď som padol na zem v bezvedomí. Videl som seba samého, ako stojím na Golgote v Jeruzaleme. Náš pán stal na Golgote medzi dvomi zlodejmi. Padol som na zem, aby som sa mu poklonil. V tom momente som uvidel, že pán povedal anielom, ktorí ho obsluhovali. Vyhoďte ho von, pretože je antikrist. Pred mojim spravodlivým súdom posúdil svojho brata. Ako ma anieli tlačili preč, stratil som svoju mantiu, ten vrchný plášť nízky. A anieli ju zobrali. Vtedy som prišiel k sebe a povedal som mníchovi, to je zlý deň pre mňa. Spýtal sa, čo tým mienim, a ja som mu rozpovedal svoju víziu. Dodal som, že strata mantie znamená, že panová ochrana už viac nie je nado mnou. Od toho dňa som išiel hlbšie do púšte a vandroval som po nej 7 rokov. Nejedol som chlieb, nevstúpil do žiadného obydlia a nikdy som s nikým nehovoril. Po tomto čase som znova uvidel pána. Vrátil mi svoju mantiu. To sú silné slova, ktoré sme počuli, a aj silný príbeh, ktorý nám rozpovedal ten požehnaný Ján, úctyhodný Ján Sabajický. A musí v nás vyvolať skutočne nepríjemné pocity, pretože veľmi rýchlo si uvedomíme, že ako rýchlo a ako často, ako bezmyšlienkovito upadáme do podobného hriechu, do podobnej vášne, keď súdime druhých. A je veľmi ťažké, alebo my sa usilujeme teda spoznať, alebo pýtame sa, čo je vlastne posudzovanie, kedy to je posudzovanie, kedy to je vlastne nastáva. Pretože i v tom príbehu, keď sa spýtal
svätý Ján toho brata, že na toho mnícha, o ktorom išla zlá mienka, tak ten mu popravde odpovedal, ver mi, otče, ten mních žije stále rovnako. Bolo to skonštatovanie pravdy a ten mních za toto skonštatovanie pravdy nebolo vidieť, že bol nejak potrestaný. Ale svätý Ján na túto jeho odpoveď odpovedal iba povzdychnutím, že ach. A toto povzdychnutie bolo tým vyniesením toho vnútorného súdu nad tým bratom. A práve preto mu pán dal takúto víziu, ktorej spoznal hĺbku a závažnosť svojho hriechu. My hľadáme, alebo nielen pri tomto hriechu, ale pri ostatných hriechoch, my hľadáme nejak, alebo sa usilujeme nájsť nejak, že tú hranicu, pokiaľ to je ešte v poriadku a pokiaľ to už v poriadku nie je. Ale tú hranicu je ťažko definovať, je ťažko poukázať a mali by sme sa nejak vzdať takého právnického pohľadu na duchovný život, kde právnického nejakého pohľadu, ktorý si vyžaduje presnú definíciu každej jednej okolnosti a hraníc, aby sme podľa toho sa mohli konať. A v duchovnom živote hranice nie sú, pretože Pán Boh nás volá k dokonalosti. A iba tá vízia a tá skúsenosť toho svätého Jána hovorí nám niečo, hovorí, že ten pre svoju dokonalosť alebo pre dosiahnutú svetosť svojho života bol schopný a porozumieť tým alebo prijať dokonca milosť od Boha, vidieť následok svojho posúdenia. Je to tak, že v duchovnom živote nestujú nejaké skoky do dokonalosti. Aj čo sa týka nášho proste snaženia a alebo poviem to takto, keď čítame a počúvame týchto svätých otcov alebo svätých učiteľov duchovného života, tak mnohokrát vo svojom vnútri cítime, tak toto nie je možné, toto sa nedá žiť. To je nemožné toto dosiahnuť, o čom oni hovoria. Ale ten odpor, alebo toto nejaké také povedomie toho, že nie sme toho schopní, spočíva v tom, že nerešpektujeme tú postupnosť v duchovnom živote, že si alebo ju o nej neuvažujeme. Samozrejme, Božia milosť môže spôsobiť, že v jednom okamihu môžeme byť oslobodení od vášni a žiť dokonalým životom, ak je s tým spojený nejaký Boží zámer, ale toto sú veľmi výnimočné prípady. Ale dokonca aj takí ľudia, ktorí boli takto obdarovaní, musia prejsť určitou askézou života, aby vyformovali svoje vnútro správnym spôsobom. A máme teda vždy robiť tie kroky, ktoré sú nám zjavné. A prijať tie výzvy, ktoré prichádzajú od Boha, prijať tie výzvy, ktoré nás nabadajú posunúť tie limity nášho snaženia. A Pán Boh nás k tomu mnohokrát aj povoláva. A mnohokrát naša reakcia môže byť nesprávna. Včera sme mali evanjelium o bohatom mužovi, ktorý prišiel Ježišom Kristom a pýtal sa, ako získať večný život. Ježiš Kristus sa na neho pozrel a videl teda pred sebou človeka, ktorý mal
túžbu po večnosti. Chcel naplniť ten veľký cieľ, ktorý by mal mať, ktorý by mal mať na pamäti každý deň človek. A možno, že ten muž očakával, že mu Pán Boh povie nejakú vzácnú radu, ako to dosiahnuť, ako skočiť do tohto stavu dokonalosti, ktorá by ho viedla do večnosti, ale Ježiš Kristus začína s nejakým základom, pýta sa ho na základné prikázania z desatora, či si otca, matku, či nezosmielni, nepokradol a tak ďalej. A ten muž hovorí, že to všetko dodržiavalo. A vtedy mu Ježiš Kristus dáva ďalšiu radu. Hovorí, že tak potom choď, predaj všetko, čo máš a nasleduj ma. A tento mladý muž ho opúšťa smutný. Nedokázal naplniť túto požiadavku. A v tom je skryté čosi, čo niekedy nám uniká takej našej pozornosti, čo sa tam vlastne odohráva. Zaiste celkom prirodzene vnímame, že ten muž bol pripútaný k svojmu bohatstvu a nebol schopný sa ho vzdať. Ale ide tam aj o niečo hlbšie. Boh nedáva nejaký príkaz bez toho, alebo nejaké prikázanie, že by nám k tomu nedal aj svoju milosť k tomu, aby sme to naplnili. Takže tá milosť nie je niečo, čo nejak, aby som to tak veľmi jednoducho povedal, veľmi jednoducho, nie je niečo, čo znásilňuje našu slobodnú vôľu. My tú milosť musíme prijať, musíme ju aktivovať svojim konaním a vtedy mocne pôsobí v našom vnútri. Je to podobne, ako keď máme v izbe to vedenie elektrické a prúd elektrický je v tom vedení, ale svetlo sa rozsvietí, až keď stlačíme vypínač, keď urobíme nejakú aktivitu, ako keď urobíme to Ak to zapneme teda. Podobne my sme schopní vyvinúť aktivitu vtedy, keď k nej nejak dorastieme. S tým mladým mužom bolo tak, že ak Ježiš Kristus mu to povedal, tak vlastne mu chcel iba ukázať jednu vec, že ešte nedorastol a že nie je ešte schopný aktivovať tú milosť, ktorá je spojená s týmto príkazom. Aby som to objasnil, čo myslím, bo myslím, že trošku som sa tak trošku zamotal. Tento mladý muž hovorí, že dodržiaval prikázania. A ja sa odvážim povedať, že ten príbeh skôr hovorí o tom, alebo ho usvedčuje z toho, že to robil veľmi povrchným spôsobom. Lebo duchovné zákonitosti hovoria o niečom inom. A duchovné zákonitosti hovoria o tom, že keď dodržujeme prikázania, tak nám prichádza určité poznanie zhora. A človek sa v srdci otvára alebo spoznáva ďalšie kroky, ktoré má urobiť a milosť mu dáva odvahu k vykonaniu týchto krokov. Podobne je to, aby som to vykreslil, že je mnoho ľudí, ktorí sa zbežne pozrú na 10 Božích prikázaní a povedať všetky dodržiavam. A skutočne v ich mysli môže to byť tak, môže byť, že skutočne
si povedia, veď ja som nikoho neokradol. A v skutočnosti, a skutočne môže byť, že skutočný človek nie je zlodej. Skutočne ten človek môže povedať, že ja som nikoho nezabil alebo nikomu ťažko neublížil. A skutočne to môže byť pravda, že nikoho neobral o život alebo ho nejak nesmrzačil. Ale môže byť rovnako pravda, že ten človek môže zatajil niečo na daniach. Alebo že ten človek proste vykonal niečo, čo bolo spravodlivé urobiť. Alebo ten človek škodil na zdraviu prejedaním sa napríklad si a tak. A ešte si neuvedomuje, že aj toto sú skutky proti tým hlavným prikázaniam. Preto je dôležité, keď študujeme evanjelia, a vždy sa na ne pozerať ako na to, čo je, že sú to príkazom samotného Krista. Príkazom tomu, čo máme robiť. Preto je dobre študovať svätých otcov, ktorí nám dávajú svoju vlastnú skúsenosť, ako žiť tie evanjeliové prikázania. A keď im načúvame, tak zrazu zistíme, že možno, že sme niektoré prikázania vnímali veľmi povrchne. A zrazu cítime, že nás vedú do nejak, že je tam celá škála vecí, ktoré ešte musíme nejak v svojom živote ošetriť alebo usporiadať takým spôsobom, aby sa dalo povedať, že sú naplnením evanjeliových prikázaní. Ako náhle my ideme tak trošku do hĺbky a sa podnoríme do tejto hĺbky a snažíme sa to usporiadať, tak potom Pán Boh pred nami ako keby odkrýva ďalší krok, ktorý máme urobiť. A s tým odkrytím toho kroka nám dáva aj svoju pomoc, svoju milosť, aby sme ten krok mohli uskutočniť. Zároveň s takou odvahou, s radosťou sa vydať týmto smerom. Preto hovorím, že ten mladý muž z toho evanjelia zrejme dodržal tie prikázania veľmi povrchným spôsobom, pretože ako keď ho Kristus pozval k ďalšiemu kroku v duchovnom živote, nebol schopný ho urobiť. Nebol schopný nebol schopný použiť tú milosť, ktorá s tým bola spojená. Nebol schopný to dokonca ani pochopiť, tento ďalší krok. A podobne je to aj s tým posudzovaním, že ak sa snažíme naplňať to prikázanie teda nesúdiť druhých, ak sa pokúšame ho uskutočniť v tých medziach, ktoré sú nám momentálne známe, tak potom nám príde tá pomoc zhora, nám príde tá milosť, ale aj odvaha ísť o niečo hlbšie a aj spoznáme ten ďalší krok, ktorý prehlbí tú našu dokonalosť v tom poznaní, čo je tým súdom a čo je iba konštatovaním pravdy. A ja viem, že to znie tak trošku teraz komplikovane, ale chcel by som iba poukázať na to, že je potrebná pre nás aj trpezlivosť s nami samotnými. Boh ju s nami má. A skutočne očakáva, že budeme schopni urobiť nejaký skok do svetosti alebo zmeniť sa na svetých priebehu jedného okamihu. On je náš sprievodca, vedie nás veľmi otcovsky a pozorne a nežne po ceste k spase.
Preto by sme sa nemali cítiť nejakým extra vyrušený tou prísnosťou, vidieť to ako cieľ, ktorý je pred nami, mať túžbu ho dosiahnuť, ale tiež by sme mali vedieť, že potrebujeme spraviť možno 1000 drobných krokov, aby sme ten cieľ dosiahli. A teraz začať s tým, čo môžeme urobiť. Teda snažiť sa čo najdokonalejšie žiť alebo uskutočňovať to prikázanie podľa miery poznania, ktorú momentálne máme. Ak to budeme robiť, ak sa toto budeme usilovať proste nejak s veľkou úprimnosťou srdca, aj keď to bude ešte nedokonalé, tak budeme zažívať to, že časom nám príde ako keby nové poznanie, ako keby sa otvorí nový horizont, ktorý nás pozve zdokonaliť to naplnenie prikázania novým a možno radikálnejším spôsobom alebo mnohých detailoch, ktoré sme predtým nespoznali. Ten svätý Ján Sabajický mal túto víziu, ktorej bol potrestaný pre svoj súd Pánom Bohom, kvôli tomu, že jeho hriech už bol veľmi veľký. To jediné ach, to jediné post, to hnutie v mysli, ktoré vyvolal súd nad ním, že ochrana Pánova od neho odišla, to už je niečo veľmi prísne, pretože on už vystúpil na tom rebríku dokonalosti veľmi vysoko a už mal byť schopný zareagovať správne. To, že nebol bdelý a podľahol pokušeniu, spôsobilo jeho pád. A on padol z veľkej výšky. A pád z veľkej výšky veľmi bolí. A aj tento pád mu poslúžil ako liek na to, aby bol pozvaný pokániu a vykorenil ešte tie zbytky tej vášne, ktorá ho tomuto súdu viedla. Dúfam, že to dáva zmysel, čo hovorím, teda, lebo každopádne len záver bol, treba pri tých výzvach, ktoré nám svätí otcovia dávajú, teraz si uvedomiť, že je to výzva nastúpiť na cestu a počítať s Božou milosťou a urobiť na začiatku to, čo sme schopní, čo vidíme, čo môžeme, čo je nám zjavné. A postupne Boh nás bude viesť a odhaľovať vždy nový krok na ceste k úplnej dokonalosti. Dobre. Chcem, kto niečo povedal, môžeme ísť ďalšiemu, poslednému odstavcu tejto kapitoly. Dobre. Tak svätý Ignác Briančanov zakončuje túto kapitolu slovami. Bratia, buďme pozorní. Očistujme sa nielen od telesných vášní, ale aj od duchovných. Od márnomyselnosti, nedostatku viery, závisti, lásky k majetku a ostatných podobných chorôb, ktoré zjavne pôsobia v duši bez účasti tela. Vlastne tieto vášne majú dopad na telo, ale iba v jemnej podobe, ktorú mnohí ani nepostrehnú. Keď sa stávame pozornými a očistujeme sa od týchto vášní, začíname pomaly milovať svojho blížneho. A táto láska postupne oslabí a zničí túžbu súdiť druhých. Neustále pamätajme, že nie sú je žiadna Bohom milovaná pravda mimo chudoby ducha. Ospravedlňujme druhých a súďme seba, aby nám Boh dal milosť a milosrdenstvo, ktoré dáva iba pokorným a milosrdným. Znovu svätý Ignác Briančanov v týchto slovách hovorí o
duchovnej zákonitosti, ktorú sami budeme vnímať postupne, ako budeme kráčať po ceste k spase. Je to určitý taký paradox, ktorý budeme zažívať, alebo zažívame, že ak začneme podľa rady tých púštnych otcov sa pokúšať spoznať seba, že začneme spoznávať seba, spoznávať svoje srdce, ak skúmame svoje srdce, ak testujeme svoje myšlienky, podľa Evanília, podľa slov svätých otcov, s úprimnosťou a s túžbou po svetosti a po spase, tak veľmi rýchlo začneme odkrývať to, čo bolo skryté pred našimi očami a čo sa skrýva v našom srdci. A mnohokrát sa nám bude zdať, že alebo že budeme dokonca až znúsení nad nami. Úplne zhrozený, čo všetko nájdeme vo svojom srdci. Ale toho by sme sa nemali bať. Mnohokrát ľudia, keď začnú s tým odkrývaním alebo spoznávaním toho, čo je pokazené v srdci, začnú, volia si útek, pretože je akosi ľahšie utiec, než sa postaviť tomuto poznaniu. Útek znamená zotrvávať v starom živote. Čeliť tomuto poznaniu o sebe samých znamená začať konať pokánie, ktoré sa začína tým výkrikom človeka, že Pane, som hriešný, pomôž mi. Buď milosrdný mne hriešnemu. A kedy človek začne prosiť o pomoc a začne vedome a určitým násilím voči svojej vôli konať to, čo je správne. Tento začiatok pokania však paradoxne má efekt na náš život. Človek, ktorý vidí, čo pád do hriechu spôsobil jeho srdci a ako zranil jeho srdce, je tak tým zarmutený, že prestane si alebo je zarmutený a je nejak pripútaný k pohľadu na tento svoj pád, na tú škodu, ktorú hriech spravil, že si prestáva všímať hriechy druhého. Čím lepšie poznáme seba samých, čím lepšie spoznáme svoje slabosti, tým sa nám tí druhí budú zdať lepšími. Svätý Izak Sýrsky hovorí, že taký človek bude vnímať tých druhých ako anielov okolo seba. Pretože tak veľmi bude skormutený nad svojimi hriechmi, nad svojimi pádmi, nad stavom svojho srdca. Čím viac, alebo čím intenzívnejšie to pokánie a túžba po očistení srdca a mysle bude vládnuť v našich srdciach a v našej mysli, v našom duchovnom živote, tým skutočne budú ubúdať tie momenty, kedy my sa postavíme vo svojom vnútri ako sudcovia nad životom a konaním našich bratov a sestier. A prišla taká otázka priama, ktorá sa vracia k tomu príbehu a znie takto, že ako mal teda ten mních formulovať odpoveď na otázku toho mnícha, ktorému sa zle viedlo. No, správny postoj alebo správna odpoveď bolo, že keby po vypočutí, ako sa mu vedie,
keby namiesto toho posúdenia, ktoré bolo vyjadrené tým slovom ach, alebo týmto slovcom, keby ten mních bol povedal s bolesťou v srdci túto modlitbu. O Lord, prosím ťa, buď milosrdný tomuto môjmu bratovi, pomôž mu. Myslím si, že toto by bolo správna odpoveď. My si musíme uvedomiť, že všetci, ktorí žijeme na tejto zemi, ktorá je vyhnanstvom, ktorá sa stala vyhnanstvom, exilom pre nás kvôli pádu našich prarodičov, my nežijeme v raji a všetci sme tu na jednej lodi a mala by panovať taká určitá solidárnosť. Keď vidíme hriech toho druhého, tak by nás to malo volať tej solidarite, lebo aj my sme hriešni. A ak my sa modlíme za toho brata, alebo prosíme Boha o milosrdenstvo za toho brata alebo sestru, ktorý zhrešil, tak proste privolávame tým na Božie milosrdenstvo aj na seba samých. Tak myslím, že toto by mohla byť taká správna odpoveď toho, alebo správnejšia odpoveď toho mnícha ako reakcia na to, čo počul o tom mníchovi, na ktorého sa vlastne pýtalo. Dobre, tým sme nás zakončili tú kapitolu o farizejoch. Znovu pripomínam, že kedykoľvek môžete vstúpiť s vyhnutím ruky, teda tie reakcie, ak chcete niečo zdieľať alebo niečo povedať. Dobre, tak poďme ďalej, začneme ďalšiu kapitolu, aspoň čas sa pokročila, aspoň niečo. Ďalšia kapitola, alebo v ďalšej kapitole, sa svätý Ignác zaoberá vášňami. Veľmi dôležitá kapitola, ale už ako sme to mohli postrehnúť, že veci v jednej kapitole sa sú skutočne ako keby premiešané s vecami z iných kapitol. A to je preto, lebo nedá sa celkom presne sústrediť iba na jednu tému. Keď hovorí sa o vášňach, tak sa hovorí i o pokání, i o hriechu, i o páde, i o pokušeniach, i proste o asketických prostriedkoch. Všetko je tak zaujímavne prepojené a svätý Ignác Briančino sa snaží z tej komplexnej veci, ktorou je duchovný život, proste nejak vybrať a ponúknú nám jednotlivé témy. Ale oni sú všetky veľmi prepojené. Čo hovorí o vášňach? Začína takto. Istý veľký asketik, svätý Serafim Sarovský, povedal: musíme zniesť naše vlastné nedostatky rovnako, ako znášame hriechy druhých, a byť nadradený nad choroby a nedokonalosti duše. V rovnakom čase sa nesmieš stať lenivým, ale radšej hodlivým v práci na zlepšení a zdokonalení seba samého. Nebuď nahnevaný alebo šokovaný, keď v sebe uvidíš aktivitu nejakej vášne. Keď sa vášne prejaví, bojuj proti nej, ovládni a vykoreň pokorou a modlitbou, hovorí svätý Doroteus. A ten istý svätý hovorí: zmetok a šok, ktorý cítime, keď sa prejaví vášeň, je potvrdením, že sme ešte nedošli k poznaniu seba samých. Také zvolené na začiatku, prosím, tieto tri citáty, ktoré nám majú pomôcť trošku sa zorientovať, ale predsa len, keď hovoríme o vášňach, tak čo to je vlastne vášeň? Svätý Teofan Zátvorník ju definuje takto, že je to dispozícia k hriechu, náklonnosť k zlému. Je to pevná a stála túžba hrešiť určitým spôsobom. Je to záľuba v hriešných skutkoch. Svätí otcovia nesú
jednotní v tom naučení učiteľa duchovného života, že odkiaľ sa vzali človeku vášne. Jedni hovoria, že vášne sú tie zdeformované čnosti, ktoré teda človek mal, bol ozdobený čnostiami, keď bol v raji, keď raj stratil, tak tie čnosti sa zdeformovali a stali sa vášňami. Iní svätí otcovia hovoria, že vášne, tie náklonnosti k zlému, vstúpili do srdca človeka, do duše človeka až po páde. Sú medzi, sú také, nie že by sa o to hádali, ale myslím si, že nie vyslovujú svoje mienky a nie je skutočne pevné učenie o pôvode vášni. Každopádne môžeme povedať to, že vášne sa objavili po prvotnom hriechu a spôsobujú to, že tá prirodzenosť duše, ktorá nám bola daná Bohom, bola stratená alebo zničená, alebo môžeme povedať, že bola potlačená tak do úzadia, že sme na jej prijavy priam necitliví. Duchovný život je v najväčšej miere je spojený práve s tým, že spoznávame svoje vášne, ktoré nám vládnu a snažíme sa ich poraziť. O tom toto znamená, keď hovoríme o očistení srdca a mysle, to znamená, ide o tento proces, kedy tú deformáciu, ktorú hriech spôsobil v nás, asketickým životom a snažením snažíme sa potlačiť, vykoreniť, aby mohla dopredu vystúpiť tá potlačená práva prirodzenosť našej duše. Ono je to také trošku zavádzajúce, pretože mnohokrát my hovoríme a máme zaužívané, že konáme podľa našej prirodzenosti. Ale pritom máme na mysli prirodzenosť, ktorá bola zdeformovaná hriechom, ktorá je vlastne niečím neprirodzeným, nesprávnym. Preto aj keď čítame svätých otcov, mnohokrát môžeme prísť k takému zmetku, čo to vlastne hovoria, keď hovoria o prirodzenosti. Oni hovoria, keď hovoria o prirodzenosti duše, tak majú na mysli ten stav, ktorý nastáva po očistení od vášni, kedy už duša je zbavená pôsobeniu a vlády vášni. A práve ten stav, ktorý my nazývame našou prirodzenosťou, tak oni nazývajú, to je neprirodzený stav. To nie je ten stav, ktorý nám bol Bohom darovaný. A tak je to taká výmena, že to slovo mnohokrát, ten pojem mnohokrát rozumie opačným spôsobom, než ho vnímali svätí. A ono je dobré, môže si to aj takto aj pripomenúť často, že to, čo sa nám zdá, že no, tak to je taká naša prirodzenosť, tak si máme celé povedať, ale hej, prirodzenosť, ale tá pokazená, zdeformovaná, tá, ktorá bola pošpinená hriechom. A ako náhle si to človek začne uvedomovať, tak vzrastá v ňom akási túžba po očistení. Dobre, ale poďme ďalej. Svätý Ignác Briančaninov hovorí niečo ako odhaliť vášne. Hovorí, že vo svetle Božieho slova sa pozrime, ako sme spojení s našimi vášňami a slabosťami. Aby sme správne pochopili seba samých, na základe tohto poznania potom môžeme nadobudnúť kontrolu nad sebou samými. Tu je, ja tu používam ten príklad s tým svetlom, špeciálne, ktorý používajú kriminalisti,
na získanie, či, keď zistujú, či bolo miesto činu poškvrnené nejakou krvou, alebo či sú známky krvi tam, že to zasvieti postrieko niečo na zasvietia tie modré svetlo a zrazu tam uvidia tam, či tam je to prítomnosť krvi alebo nie. Ja myslím, že toto je také vynikajúce prirovnanie, ktoré môžeme použiť, pretože my potrebujeme rovnako si posvietiť na svoje srdce, aby sme spoznali svoje vášne, aby sme spoznali tie deformácie, ktoré vládnu v našom srdci, ktoré sú mnohokrát veľmi skryté, veľmi dômyselne skryté. A musíme sa uvedomiť, že niektoré sú s nami takmer by som povedal, že od našho narodenia, a tak sú vrastené do našho srdca, že ich považujeme za niečo tak prirodzené, takú súčasť nášho života, že sme voči nim nevšímaví. A dokonca by sme protestovali, ak by niekto nám tvrdil, že sme otrokmi tej ktorej vášne. A preto je veľmi ťažké to spoznať, rozpoznať. Nejaké letmé spýtovanie svedomia v tom nepomôže a ani nemôžeme dosiahnuť to spoznanie týchto vášní nejakým hlbším ponorením sa jednorazovým do svojho srdca. Pravdou je, že to spoznávanie týchto vášní nastáva v určitých krokoch, nastáva postupne. A je to aj tak dobré, pretože tak, ako ich spoznávame, tak spoznávame aj tie kroky v duchovnom živote, ktoré máme urobiť. Je, znovu opakujem, že v duchovnom živote je tá postupnosť krokov, ktorú nesmieme nejak urýchliť. A preto najvýraznejšie vnímame práve telesné vášne, ktoré sú tie, veľmi rýchlo dokážeme identifikovať a dokážeme ich poraziť. Je to aj kvôli tomu, že práve týmito krokmi, teda ovládnutím telesných vášní, sa začína náš duchovný výstup. Ak niekto chce napríklad vykoreniť pýchu zo seba alebo závisť, alebo hnev nesprávny, ten hriešný hnev, ale pritom ešte nepokoril svoje telo, ktorému vládne napríklad účinný pôžitka sú napríklad obžerstvom, bo tak nejak, tak nikdy nedosiahne pokorenie tých duchovných vášní, ktorým je závisť alebo pýcha. Môže sa snažiť ďalej sily, ale pokiaľ neporazíte telesné, nie je schopný poraziť tie duchovné, no duševné. Tam to platí takýmto spôsobom. A preto s určitou ľahkosťou vnímame, že dokážeme pomenovať a poukázať na tie telesné vášne a kvôli tomu, že Boh nás k tomuto vedie. Začni stať auto, začni s týmito. A my by sme mali prijať to jeho poslanie. Znovu, my môžeme spoznať alebo byť si vedomí aj tých duchovných vášní. To neznamená, že teraz ich budeme ignorovať, ale nemali by sme si namýšľať, že sa ich dokážeme úplne zbaviť bez toho, aby sme nejakým spôsobom neporazili tie, ktoré sú ako keby nižšie alebo ktoré sú na začiatku tohto tej duchovnej postupnosti. Ono zase je pravda, že ak my pracujeme alebo namáhame sa vykoreniť nejakú vášeň a nahradiť čnosťou, svätý Bazil Veľký hovorí, že kto sa snaží pracovať na jednej čnosti, tak pracuje súčasne na všetkých ostatných čnostiach, aj keď si to neuvedomuje. Dobrým príkladom je takéto, že keď zoberieme obrus, alebo chytíme obrus v jednom bode a začneme ho dvíhať hore, tak vlastne dvíhame celý obrus. Nielen ten bod, ktorý držíme v prstoch, ale celý obrus sa dvíha. Môže ten bod, ktorom
ho držíme, je najvyššie, nie, je najvyššie, ale ostatné idú, celý obrus ide do výšky. Preto nemali by sme sa obávať, ak poviem to takto, ak cítime, že som stále ešte otrokom, tak začneme úplne od začiatku, som otrokom telesných potešení, ktoré vyplývajú z jedla, z pitia a podobných naplňaní potešení tela, požitkárstva. Ak stále nedokážem odolať a skrotiť telo týmto spôsobom, tak proste potom si musím uvedomiť, že ak to nedokážem spraviť, tak ťažko len vyhnem ostatné čnosti. Ale ak začnem učiť tomuto bojovať a začnem porážať a usilovať sa poraziť to pôžitkárstvo, tie potešenia telesné, ktoré sa týkajú toho prvého, tej prvej vášne, toho prvého hlavného hriechu, tak to nie je možné bez toho, aby som sa nestal aj viac trpezlivým, aj viac pokorným, aj proste, aby sa ostatné čnosti vo mne nejak neobjavili v nejakej, aby som ostatné čnosti nejakým spôsobom neposilnil vo svojom živote. To je jedna vec. A druhá vec, ako to spoznať, teda tieto naše vášne a slabosti, ako spoznať seba samých. A tu je veľmi dôležité to znovu si pripomenúť, to, čo nám svätý Ignác Briančaninov sa usilo pripomenúť v prvých kapitolách, kedy hovoril o dôležitosti čítania svätého písma, dôležitosti čítania svätých otcov a varovanie sa čítania škodlivých kníh. Duchovné čítanie je alfa a omegou duchovného života. Nemôžeme pokročiť v duchovnom živote, ak svoju dušu nesítime skrze duchovné čítanie. To je asketické cvičenie, ktoré musí byť prítomné každý deň v našom živote. A má to obrovský počet, prináša to veľké ovoci, ale v tomto prípade nám čítanie evanjelia, čítanie svätých otcov poslúži ako to špeciálne svetlo, ktoré používajú kriminalisti, a v jeho svetle my uvidíme všetky tie škvrny hriechu, ktoré sú v nás a ktoré sme doteraz v nich vnímali, tie škvrny vášni. Pretože tie slova, či už evanjelia alebo slova svätých, nás konfrontujú. Skutočne sú mnohokrát vždy veľkou výzvou pre naše vnútro. A ako keby nemilosrdne poukazovali na tú disharmoniu, ktorá vládne medzi ich významom a tým, čo nachádzame v našom vnútri. A ak my ešte pridáme, ak správne vykonávame to duchovné čítanie, že to čítame s túžbou spoznať, čo je vášeň v nás, čo je v nás deformované a pokrivené, a s túžbou spoznať, ako to vyliečiť, ako to uzdraviť v sebe, ako to odstrániť, ako sa očistiť, tak potom ten kontrast, alebo to taká zretelnosť videnia týchto vášeň bude skutočne veľmi, veľmi ostrá. A nemali by sme sa toho báť. Proste aj nemali by sme sa zľaknúť. A nemali by sme tiež prepadnúť bez nádeji alebo malomyselnosti v takomto prípade, keď badáme svoje vnútro. Pretože to všetko iba poukazuje na to, že na akú cestu sa máme vydať, ktorým smerom máme ísť. Pán Boh nám dáva tento život na pokánie. A nemali by sme ho premrhať, to hovorí svätý Izak Sýrsky. To znamená, že my mali by sme sa vzdať tej myšlienky, že môžeme
skutočne skočiť nejakým rozhodnutím do svetosti a prežiť zbytok života akomsi stave blaženosti, dokiaľ žijeme, dokiaľ dýchame, tak je to dar od Boha, dar tohto života od Boha na to, aby sme sa učili spoznávať svoje srdce, prijímať jeho milosť a konať pokánie. To znamená očisťovať svoje srdce a mysle od všetkých tých vášnych zlých náklonností, ktoré sú v nás. Toto je podstata duchovného života, života s Bohom. A máme sa na tú cestu vydať a mať nádej, že možno, že a možno, že v našich časoch, ktoré žijeme a ktoré sú skutočne veľmi nepriaznivé pre duchovný život, že v našich časoch možno, že na tejto ceste prejdeme len pár míľ, keď to tak mám povedať. Ale dôležité je to, že ako nás nájde Boh, v akom stave nás nájde Boh, keď nás povolá k sebe. Ak nás nájde kráčajúcich, tak aj keď sme ešte nedosiahli nejakú dokonalosť, to, že sme v pohybe, to, že kráčame k tej dokonalosti, on naplní to, čo chýba nám k tomuto cieľu. Ale ak nás nenájde kráčajúcich, snažiacich sa, tak mali by sme sa veľmi obávať tohto momentu, lebo neviem, ako sa pred ním ospravedlníme. Dobre, máme 57, 8:57, sú pár minút, tak ešte vás dá malý priestor na, ak vy máte niečo, nejakú otázku, alebo chcete sa niečo spýtať. Opla. Teda prišla iná taká otázka, teda priamo, tak znie asi takto, ako má človek tráviť voľný čas, ktorého má málo, ale chcel by ho venovať aj kariérnemu rastu, sebavzdelávaniu, ale aj duchovnému rastu a modlitbe. Má veriť pánovi, že sa postará o ideálnu prácu pre človeka a že prehlbovaním duchovného života mu pán Boh požehná aj intelektuálny rast. Podotázka, môže človek vôbec mať hobby, ak mu záleží na jeho spase? Veľmi častá otázka, ktorá prichádza. Alebo si rozo stretávam. Znovu, nechcem ja hovoriť nejakú svoju múdrosť. Použijem to, čo hovoria svätí otcovia. Teraz neviem presne teraz, ktorý, ale celkom určite Izak Sirsky sa toho dotýka, ale proste celá tá mienka svätých otcov je asi takáto, že čo je to práca? Keď by sme sa ich spýtali, čo je to práca, tak oni pod prácou vnímajú to všetko, čo konáme pre svoju spásu. Práca, ako ju vnímame my, to znamená to zabezpečenie našich životných potrieb a nejaké trávenie života na tejto zemi a v tomto živote, to pokladajú ako niečo druhoradé. A týmto nás vedú k tomu, aby my sme prehodnotili tiež svoj pohľad na prácu. Mojou prácou ako kresťana má byť práca na mojej spase. A potom všetko ostatné je už niečo, čo je nevyhnutnosťou pre zabezpečenie tých nevyhnutných potrieb
na tomto svete. Takže ja by som povedal takto, že mať, ak sa takto to prehodnotí, ak toto mám, ak toto príjmeme alebo nejak vtlačíme do svojej mysle, tak potom celkom prirodzene budeme vedieť správne využiť svoj čas. Tá podotázka, že či človek môže mať hobby, ak mu záleží na jeho spase. No ak spasa je tým najdôležitejším, tak to je naše najväčšie hobby. To znamená, že našim hobbym je potom všetko to, čo súvisí s túžbou našho srdca. Takže a aj keď bude napríklad niečo iné sa uchádza o našu pozornosť, tak vždy to bude mať, ako som predtým spomenul, ten charakter druhoradnosti. Že proste je to skutočne niečo, čo je nejakým spôsobom užitočné pre zabezpečenie tých nevyhnutných potrieb tohto života. Myslím, že tým by som to aj veľmi stručne na to odpovedal, ale myslím, že kľúčom je skutočne položenie si tejto otázky. Je spása mojej duše, môj večný život, teda niečo, čo je neporovnateľne dlhšie než to, čo máme tu na, tak je proste ako potom rozhodne tá túžba po spase by mala byť tým, čo je najväčšou prioritou v našom živote. Ak toto si prehodnotíme, premyslíme a nejak sa stotožíme s týmto, tak potom aj celkom prirodzene uvidíme, že sa veci nejak usporiadajú v našom živote. A to, čo sa môže zdať ako, že OK, nepredstaviteľné, alebo také veci, ktoré teraz položím za veľmi dôležité, odrazu ako keby sami od seba stratia svoju dôležitosť alebo ich pochopíme v správnom svetle. Tam treba počítať aj s Božou pomocou. Ak človek si zvolí spasu ako cieľ svojho života, ako to najdôležitejšie, že toto je moja práca v tomto živote, musí počítať i svetlom poznania, ktoré prichádza zhora, ktoré sa nedá definovať aj naučiť z kníh, ani nejak inak, to jednoducho my budeme vedieť. A potom mnohé veci stratia prirodzene svoju príťažlivosť. A možno otázky, ktoré máme momentálne teraz, sa vytratia, lebo už na ne ani nepomyslíme. Ak máme mať denné duchovné čítanie, potom účasť na liturgii by nemala byť denná. Ja by som to, čo je na liturgii, to čítanie svätého písma a homilia, toto by som nenazýval duchovné čítanie. Toto nie je duchovné. Má určitý aspekt, ale to nie je. Duchovné čítanie je skutočne vtedy, keď v určitom stíšení ja začnem čítať či už evanjelia svätých otcov, s tou túžbou spoznať rady a inštrukcie, ktoré ma majú priviesť na cestu k svetosti a k spase. Však samozrejme, jedna liturgia je super, ak je. Hej? Ale ja by som skôr povedal takto, že ak jedna liturgia, proste tam je veľmi dobrá vec, ak človek príde o niečo skôr do chrámu, a teraz si vyhradí, dobre, 10 minút bude duchovné čítanie, si spravím. To znamená, čítam nejako svätého otca, alebo čítam si z evanjelia. A potom to má nejak upokojí moju dušu, začne to určité nadšenie, zápal. A potom môžeme pristúpiť k modlitbe, ktorá je prípravou na liturgiu. A potom uvidíte, že liturgia bude mať
úplne iný záber na našu dušu. Má človek vôbec túžiť po lepšej práci, lepšom postavení? Je to taká ťažká otázka. Znovu, ako som povedal, že o tej práci, že čo je prvoradé. A proste potom sa už vidí to, čo je druhoradé, čo má byť na zabezpečenie nevyhnutných vecí pre život. Ak človek má rodinu a potrebuje sa postarať a terajšia práca mu nedáva dostatok prostriedok, tak jasne, že sa má poobzerať po niečím druhým. Ale nemá dovoliť to, aby tá túžba po nejakom lepšom jobe, proste lepšej práci, ho pohodila natoľko, že v srdci už nie je miesto pre nič iné, iba preto špekulovanie, ako získať a čo by mohla byť tú lepšiu prácu, alebo čo by mohla byť tá lepšia práca. Ono zvyčajne je to tak, že Pán Boh sa stará, my musíme mať aj dôveru o jeho prozreteľnosť. Pokiaľ ja sa rozhodnem pretože budem mať na mysli predovšetkým spas svoje duše, začnem prežívať účinky jeho prozreteľnosti, jeho starostlivosti o mňa. A vtedy, lebo on sa o nás stará, on nechce, aby sme proste... On vie, že o mnohé veci potrebujeme tu na Zemi. Ale pokiaľ my ten svoj život ako keby nepustíme z rúk a snažíme sa krčovito o dosiahnutie veci v tomto svete a týchto pozemských vecí nejakou vlastnou voľou, vlastnou šikovnosťou a tak ďalej, tak potom to nejde. Potom on, tá jeho prozreteľnosť nefunguje. On to nechá potom na vás. Veď ja to teraz, ja sa vrátim do toho, čo som hovoril na začiatku, alebo myslím, že takto aj cítim a spôsobujem, že som s bratom sa púšťali do tohto projektu, lebo sme mali túžbu nejak sprostredkovať učenie svätých otcov, čo najviac nejak aj vyhovoriť takým požiadavkám, ktoré prišli. Tak nejak náš zámer bol, no možno, že odpublikovať niečo jednu alebo dve knižky alebo tie pripravitelné stretnutia, že azda to pomôže tým, ktorí chcú mať podobné stretnutia, aby ich mali. A to bola asi naša ambícia, asi takáto. A potom sme zažili proste tú... Ja to tomu hovorím, že to pomoc hora, lebo prišli ľudia, ktorých to zaujalo a ktorí podporili mnohé diela, alebo doteraz podporujú tento projekt a nejak žasneme s bratom, že a vnímame, že je to požehnanie, že toto ani by nám nebolo na úm, by nám neprišlo na úm, že také niečo sa môže odohrať. My musíme počítať, že ako náhle začneme pracovať na našej spase, a toto je prioritou, vtedy berie iniciatívu do rúk Boh a stará sa o náš život. A mnohokrát to nadobudne také rozmery, že nás to bude udivovať, tá jeho prozreteľnosť. Ale teraz nechcem ísť do tohto, nechcem v žiadnom prípade, aby to zaznelo ako také niečo, ako, jak sa to volá, to Evangelium Prosperity, alebo tak, že my niečo budeme, že on budeme nejak super bohatí, alebo nejak extra zabezpečenie, to, čo je nevyhnutné pre náš život, to, čo je potrebné. A o to vždy bude postarané, pokiaľ budeme sa kráčať po tejto ceste. Dobre,
A už sme to trošku natiahli. Dobré otázky, vďaka za reakcie. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás, jeho milosť a lásku teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Svätých nás priančinov, pros Boha za nás hriešných.